Tak přátelé, teď si dovolím podívat se na ten kanál Slovenský politika na rovinu. Ten novější kanál má 27 400 odběratelů. A tady je super zajímavé téma. Draxler, Merkelová a o Ukrajine prezradila niečo, čo sa nemalo dostať von. Poliaci budú zúriť. Tak si to pustme. Zajímavé. Juraj Draxler napísal: Angela Merkelová vyhlásila, že Poľsko a pobaltské štáty prispeli k ruskej agresii voči Ukrajine. A je to tu. Prvý mainstreamový európsky štátnik to priznal. V rozhovore pre maďarský kanál Partizán Angela Merkelová otvorene povedala, že s Putinom bolo v rokoch 2021 až 2022 ešte treba rokovať o ruských požiadavkách. Ona rokovať chcela, ale sabotovali to pobaltské štáty a Poľsko. Jasně, pobaltské státy, to jsou neonacisti moderní. Jo, tam se to slaví každý den, ten neonacismus, ty svátky. Že, a to spojení s Německem dávné. Účasť pritom bola nutná, keďže sú v ruskej nárazníkovej zóne a bolo nutné s nimi hovoriť o celkovej bezpečnostnej architektúre regiónu. Zaujímavé je, že Merkelová toto povedala už pred 2 dňami. No až dnes, keď už sa to šíri internetom, to postupne prebrali agentúry a potom aj niektoré bežnejšie mainstreamové médiá. A musela to povedať pre nemainstreamový portál, lebo novinári hlavného prúdu proste ešte aj otázky kladú tak, aby sa podobné vyjadrovania vylúčovali. Nie, že by sa Merkelová úplne otvorene postavila k zodpovednosti zo strany veľkých hráčov Európskej únie za to, čo sa stalo, a takisto v rozhovore neponúka veľmi konštruktívne východiská pre budúcnosť, ale jej vyjadrenia sú aj tak veľkým posunom. Mimochodom, v rozhovore tiež poznamenala, že označovať Orbána za trojského koňa Ruska a podobne je nezmysel. No ovšem tady ty fialovský idioti, že jo, tak ty to melou pořád dokola. Lžou od začátku, nevyprovokovaná válka, ničím nevyprovokovaná válka. Válka vyprovokovaná Spojenými státy, Bidenem, že? Tak. No tak tady to máte od Angely Merkelové, že? Vy sráči. Takže tak. Aj Merkelová priznáva, že Rusko malo požiadavky, o ktorých sa malo rokovať. Logická vec, ale mnohí, najmä provojnoví aktivisti a politici, to budú vnímať zo strany ex-kancelárky ako zradu. A najmä to zas bude v kaviarniach slz a hnevlinkového búchania pestičkami po dúhových podložkách.